Ako sa hovorí, referendum je za dverami už o pár dní, teda v sobotu máme referendum. Samozrejme je to niečo obdobné ako voľby, ale predsa sú tam nejaké iné zmeny a novoty pri takomto referende. Tak poďme sa práve na tieto inovácie, teda čo sa týka referenda, pozrieť oproti voľbám. Začneme ale tým, kedy a kde bude toto referendum. Referendum, ako si už povedal, bude 7. februára, začne o 7. ráno a bude trvať do 22. hodiny. Zmena oproti všetkým voľbám je hneď v tom, že máme menej miestnosti na hlasovanie. V Žarnovici budú len 3 miestnosti, kde budú môcť občania hlasovať, inokedy býva 5 miestností. Pristavme sa, že prečo teda hneď takáto zmena? No, takáto je veľká? To preto, že vychádzali sme zo zákona, kde v jednom okrsku môže hlasovať až 2000 občanov, z pravidla 2000 oprávnených občanov, kdežto vo voľbách je, že v okrsok sa má skladať z 1000. Oprávnených občanov. Čiže ste boli nútení kvázi pospájať tieto nejaké obvody a tým presne pádom. Tak. Ja sa pýtam kvôli tým obyvateľom, že prečo ste im nevyšli v ústrety a nespravili bližšie teda niektorým tie volebné miestnosti. No. V podstate okrsok pre hlasovanie číslo 1 je zhodný s volebným obvodom číslo 1. Akurát tie ostatné dva obvody, ktoré sú vlastne na sídlisku, tak tie sú trochu iné, ale dovolím si povedať, že nikto to nebude mať ďaleko. Hej, tým, že vlastne to sídlisko nie je nejaké rozsiahle. Tak ešte povedzme, ktoré dva obvody alebo miestnosti teda vypadli? No nebude, okrsková miestnosť nebude v Žarnovickej energetickej, čiže v bývalej kotolni a nebude v základnej škole na prvom stupni. Na sídlisku budú len dve okrskové miestnosti, a to v základnej škole, dole pri školskej jedálni, bezbariérový vstup je tam a bude v kultúrnom dome. No a tretia miestnosť v Žarnovici bude na mestskom úrade, tak ako obyčajne. Čiže tie dve miestnosti, ktoré sa kvázi teda zrušili, tak tí všetci voliči pôjdu do tej jedálne, áno? Nie, sú rozdelení rovnomerne. Hej, čiže na každej volebnej miestnosti bude vlastne takýto oznam, kde vlastne sú vypísané všetky ulice, ktoré sú združené alebo ktoré hlasujú v ktorej hlasovacej miestnosti. Čiže každopádne, buď som dostal ako volič, teda v tomto prípade referenda, som dostal domov, kde mám ísť, alebo prípadne to nájdem ešte na dverách svojej tradičnej miestnosti. Áno, aj na tých miestnostiach, ktoré budú teraz fungovať, aj na tých, ktoré budú zatvorené, všade bude vlastne vyvesený oznam, teda rozdelenie tých ulíc do jednotlivých okrskov. Aby teda, či ten, čo sa pomýli a príde hlasovať do tej miestnosti, ktorá nebude fungovať, tak tam sa nájde, ak pôjde okolo ktorejkoľvek, tak tiež bude. To sú univerzálne zoznamy. Áno, kam patrí. Dobre, tak fajn, tak pozrieme sa teraz na to samotné referendum, alebo teda na to hlasovanie. Povedzme si, v čom je iné oproti voľbám, čo sa týka komisie, možno rozmiestnenia, možno vhadzovania, možno lístkov. Čo tam treba, keď prídem? Myslím si, že všetko je zhodné. Hej, viac menej, pretože budú tam komisie na hlasovanie, okrskové komisie na hlasovanie. V každej komisii je 5 členov, čiže sme v súlade so zákonom. Každý občan oprávnený na hlasovanie, čiže tento raz nie volič, príde do tej volebnej miestnosti alebo okrskovej miestnosti pre hlasovanie, preukáže sa občianským preukazom, dostane hlasovací lístok, odoberie sa do priestoru, kde môže nerušene hlasovať a zakrížikuje vlastne odpoveď. Čiže jeden, na jednom papieri mám 3 otázky a možnosť voľby odpovedať áno, áno, nie. Pri každej otázke je áno, nie. Svoju vôľu prejaví tým, že zakrížikuje tú odpoveď, s ktorou sa stotožňuje. Hej? Nemôže byť, že zakružkuje aj áno, aj nie. Dobre, tak pozrieme sa práve na tieto prípady. Kedy je ten môj, teda v tomto prípade, hlas neplatný? Sú tam 3 otázky, tým pádom 3 odpovede možnosti. Čo môžem a čo nesmiem, aby teda nebol ten môj hlas neplatný? No, napríklad, ako som už povedala, nemôže umiestniť do jednej otázky 2 krížiky. Hej. Môže si vybrať len áno alebo nie. Môže však odpovedať len na jednu otázku alebo len na 2 otázky alebo na všetky 3. V tom má vlastne slobodnú vôľu.
Čiže nemusí zodpovedať na všetky, tri otázky. A stále je platný ten môj hlas, stále že sa platný. Rozhodnem odpovedať len na jednu otázku. Áno. A tú spravím správne, teda áno. Zakriškujem. Áno. Aj dve, aj tri. Čo keď náhodou teda dve otázky odpoviem v úvodovkách správne a tretiu dám aj áno, aj nie, teda akože neplatnú. Celý ten hlas, hlasovací lístok je neplatný, alebo je len tá otázka neplatná? Mala by byť len tá otázka neplatná. Hej? Čiže tam, kde je jasná vôľa toho oprávneného občana, tak všetko by sa malo rátať. Uh-huh. Čiže vyslovene sa to, vyhodí len tá áno. chybná veta, áno. teda otázka aj s odpoveďou. Áno. A ostatné je platné. Teda nezahadzuje sa v úvodzovkách celý lístok môj. Áno. Dobre, tak povedzme ešte, že či fungujú možno voličské preukazy, ktoré by v tomto prípade, no voličské referendové. Hlasovacie preukazy. Ako sa volá. A mm-hmm. povedzme si, že či budú fungovať samozrejme aj prenosné urny, schránky, čo treba, či kde a nájdem nejaké čísla, kde treba volať, kedy treba volať a podobné veci. Mm-hmm. Tak hlasovacie preukazy sa už vydávajú samozrejme dlhší čas. Budeme ich vydávať ešte do konca, teda do štvrtka, do konca pracovnej doby. Takže mm-hmm. každý, kto ešte má záujem, si môže prísť zobrať hlasovací preukaz. Samozrejme si tie hlasovacie preukazy berú tí občania, ktorí budú hlasovať inde ako vo svojom obvode, teda ako vo svojom okrsku. Mm-hmm. Takže môže hlasovať, ja neviem, zo sídliska mestskej časti, hej, alebo môže hlasovať zo sídliska niekde úplne inde. Aj v Prievidzi napríklad. Napríklad, no. Áno, presne tak. Alebo z Prievidze zase u nás môže hlasovať s tým hlasovacím preukazom. Povedzme si, čo potrebujem ešte, ak sa rozhodnem, alebo teda viem, že idem, prečo potrebujem ten preukaz, kde mám prísť na mestský úrad a čo k tomu potrebujem, aby mi bol vydaný. No tak musí prísť samozrejme s občianským preukazom a príde k nám na evidenciu obyvateľov, kde mu na počkanie bude ten preukaz vydaný. Vydaný. Čiže to evidencia, to je matrika? To je na matriku, áno. Uh-huh. Tak pre, laicky uh-huh. teda pre áno, ľudí, tak aby sme... Jasné. Áno. Dobre, dobre. No a čo sa týka tých prenosných schránok, volebných... Tie budú teda samozrejme fungovať, tak ako je zvyčajne, budeme chodiť s prenosnými schránkami v popoludňajších hodinách, čiže už dnes si môžu nahlasovať občania, že chcú voliť doma. Hej. Samozrejme, môžu to urobiť v priebehu soboty, teda v priebehu toho hlasovacieho dňa. Telefónne čísla na jednotlivé okrsky sú už teraz zverejnené na našej webovej stránke. Prípadne sa dozvedia priamo na mieste, ak by teda nemali internet, myslím, starší. Samozrejme. Stačí zablúdiť asi do klientského centra, kde im všetky tieto informácie. Samozrejme, môžu telefonovať k nám už teraz na sekretariát, alebo rovno mne všetko už zabezpečíme. Komu, kedy pôjde. Dobre. Takže klasicky teda večer o 10:00 sa končí hlasovanie, po tomto termíne už nie je možné hlasovať. Kedy môžeme očakávať vo všeobecnosti nejaké výsledky? No, záleží to samozrejme od toho, koľko príde tých hlasujúcich občanov a aké náročné bude sčítavanie hlasov. No ale predpokladajme, že okolo tej polnoci by sme už mohli vedieť minimálne to, že či bude to referendum vlastne platné, úspešné a platné. Ale teraz sa rozprávame len za Žarnovicu, alebo by sme mali mohli vedieť ako celok, ako za celok? Tak, za celok pochybujem, že by sa to už vedelo o polnoci. Dobre, takže na záver už len to zhrňme v podstate také tie základné veci, kedy, kde, kto, čo a ako. Teda dátum povedzme, hodiny ešte raz dátum, povedzme. Dátum samozrejme 7.2. od 7. do 22. hodiny. V 6 okrskových hlasovacích miestnostiach, 3 sú v mestských častiach, to je tak ako tradične, a 3 sú v Žarnovici, jedna je na mestskom úrade, jedna je na základnej škole pri školskej jedálni a jedna je v kultúrnom dome. Pripomeňme teda, čo mám spraviť za tou plentou. Mám tam 3 otázky a 4 odpovede, 6 odpovedí vlastne, na, áno, nie, na každú. Len 3 odpovede. Tri odpovede, ale teda 6 možností teda za, na kryškovanie. No, áno, takže 6 povedzme možností. Povedzme si, čo mám spraviť, koľko môžem. No, máme 3 otázky a na každú otázku môžeme odpovedať áno alebo nie. Áno, akrát teda 3 otázky, teda 3 odpovede. Dobre, tak už nech sa nám to len všetkým vydarí a ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem pekne.